To hneď aj zabudám, že je nejaká karanténa alebo protesty. Vždycky, ak je vo vzduchu viac než jedna helikoptera tu valej, tak už vedie, že sa deje niečo zlé. Poďme na to kúknuť. Držte palce, že mi niekto z gumy pušku, ale mám brokovnicu, ale keby daj čo. Žandári, si to je nejaký Karpaty. OK, OK. Are you excited? Super excited. No, leti. What do you have to say? Are you going to say Black Lives Matter? Gay Life Matters. Gay Life Matters. Because I want you to be safe. Ideme si zaprotestovať. Zaprotestovať tomu sú žandári. Zastavili celú križovatku. Takže tu už sú nejaké oni. Žandár je agresívny trochu. Vidím niečo. Chceme vidieť, čo sa tam vlastne deje. Nič. Z druhej strany. V celom Hollywoode sú vyjebané protesty. Ale my sa nebojíme. Berem tu gumy pušku, kurva. Rozstrelám všetky te kurvy. Len prídu, ja im ukážem, ha. Bežný deň, pancierované hamre, už bolo metri. Pravodajstvo pokračuje, idem von vyzdvihnúť jedno auto. Situácia je taká, že nakoľko sú všade protesty dookola a všetko je poblokované, ako napríklad tu. Som tu kedysi hore býval, proste tuto je super busy stále a teraz tuto je zatarasené, tu sú kontajnery na cestách, to všetko tu dali policajti, aby nejak obmedzili premávku, tam sú aha maja, kuse sa niečo deje. Ale čo som chcel povedať je to, že ja som potreboval teraz ísť vyzdvihnúť jedno auto zo servisu, lebo som na ňom dal striekať niečo a nemôžem si zavolať žiadny Uber. Uber nie sú žiadne, nikde. Potreboval som jednu milu prejsť a najbližší Uber bol 20 minút odo mňa. To čo Ubery sú všade vždy. Takže je to na hovno a preto vlastne teraz utekám. No vlastne neviem žiadny Uber, dobre, no, tak som si povedal, jebem na to, tak si aspoň zasportujú. Budem ako športujúci prase, ja som akože atlet profesionálny. Čiže mne nevadí, ale je to taká neštandardná situácia. V každom prípade všetko je v pohode. Toto je naša realita teraz. Zabednené všetko. Takáto realita tu je už posledných asi 5 dní. Nikto nič nerozpráva o korone. To je tiež zaujímavé. Včera večer som zistil, že rovno dnuka v análi som mal taký jebak na boku zvnútra a tým, že teraz aspoň si zabehám, tak myslím, že ten pohyb rytných poliek ho vytlačí. Tak ja nachádzam vo všetkom negatívnom niečo pozitívne a mali by ste taký byť aj vy. A behal som tu kolovásu. Tá nebola vôbec dobrá. Všetko zabité. Tak a toto je tá známa ulica Fierfiak, čo je úplne prázdna. Dojebané. Ale váš milovaný redaktor, moderátor a hlavný spravodaj z Los Angeles, koza popkov je na mieste, nabrúsený, pripravený, najedený, vyhonený, ostrihaný, pripravený poraziť všetky negatívne veci, ktoré na neho Boh zoslal. Ja sa nevzdám. Pretože ja som nikdy nebol naučený sa vzdávať. Tak si sa sprintujú, keďže som gazela a divoj tvor. Ideme na ne. Som už v mojej garáži, je Fairfax. Na konci tejto ulice sú zatarasy, čiže policajti nepúštiajú protestantov ďalej sem, čo je dobre. Pozri si aj, čo tu máme. Bronko krásne. Tieto sa pohybujú okolo, keď budem toto tu, tak bude takých 40-50 tisíc cena. Manuál samozrejme. Je to bronka, super inak. Ale je tu ešte jedno auto, ktoré je o mnoho zaujímavejšie. Možno, že ste ho niektorí ľudia videli na internete niekde, lebo je na YouTube dosť videí s tým, tak strieľa plamene zo všetkých štyroch výfukov. A je to toto tu. Takže táto beštia sa volá Drakan. A má V8 LS Twin Turbo.
já nevím, co má nějakých 800 koní alebo 1000 těchto výfuků všetkých stadě. A stadě šlahají plameně pod plným plynom. Pojďte se na to pruženě. Koko, to je masaké. Pojďte se na to, jaké to je komfortné. Vidíte, kde jsou sedačky? Lebo já ani nevím, kde tu jsou sedačky. Akože sedačka je toto tu. A potom tu je hlava, akože zalepená. Aby som to dobre popísal, tak je to niečo, ako keby ste sedeli na lešení, ktoré má 1000 koní a šľaha plamene s výfukou. A váži toľko, čo váži lešenie, 500 kg s vašimi vajcami plnými. Takže pozrite si toto auto na Daily Driven Exotic 101, proste tieto veci dajte do YouTube a tam si nájdete, jak to auto jazdí. Ja možno sa mi podarí urobiť testov to auta samostatný. A môj deň pokračuje ďalej v karanténe, v tielku, LA. La verga. Can you say kurvy? Kurvy? Kurvy. Kurvy. Sej kurvy, kurvy. Ne. Jak to vyzerá brutálne. To vyzerá brutálne. Fox tlmiče, letní na to celé zavesenie. Nádrž, lesenie do piči s motorom. Ocelové všetko. Není veľa karbonu. Masaker. Toto už sú také autá, ktoré, síce toto auto nemá veľa trakcie, bohužiaľ, ale autá, ktoré zrýchľujú tak, že až to je strašidelné. Ak sa dostanete na nejakú takú hranicu 650 koní zhruba, v nejakom kupe dvojmiestnom alebo kabriolete, tak už keď to ide cez 600 koní, tak tie autá už zväčša začínajú byť tak silné a tak silne zrýchľujúce, že to už fyzicky posúva orgány v ľuďoch. Ja by som odporúčal vám, ak máte nejakú možnosť niekedy sa v niečom takom zviesť, určite to spraviť, pretože je to návykové, ak ste taký milý, dobrý človek ako ja. Pozrite sa na tie kolena v Maybachu. Show me. More expensive? Yeah. It looks the same. No, man. The other one is a foot longer. Look at this one. At our office, but she's already gone over there. Áno, áno. Úplne nový Continental. Tak v tomto hneď aj zabudám, že je nejaká karanténa alebo protesty. Čo jak to vyzerá celé. Je tu zabitý v tričku. Takže toto budú auta, ktoré budú v nasledujúcich testoch. Takže dajte sledovať tento kanál, aby ste nič nezmeškali. Ja ináč milujem tieto piano čierne trimy. Som ich mal v niekoľkých autách. Úplne krásne. Perfektný stitching. Ako vždy v Bentley alebo v každom Porsche Audi. A ešte jedna z vecí, ktorý sa v Bentley. V iných autách tieto veci sú väčšinou plastové. Tu v Bentley každá jedna tá chromová vec, ktorú vidíte v celom tom interiéri, je skutočný kov. Ani jedna z tých vecí nie je plast, všetko chrom. Toto sa vyťahuje, zasúva, všetko má úplne perfektnú rezistanciu. Ten pohyb v tom je úplne perfektný. A sa tu ideme ešte trochu pobaviť s týmito autičkami. Niečo sa tu začína diať. Asi 20 aut tu prišlo. Bývam tam, presne, tam musím ísť tamto cestou, tam smerom. Tak uvidíme, čo sa bude diať. Ako je tu asi
2, 3, 5, ty vole, 30 aut policajných a ďalšie prichádzajú. A ďalšie. Ako nemal som to v pláne, ale mám pocit, že som sa ocitol v strede niečoho, čo sa bude diať. Chcel len zastaviť, že si kúpim niečo na domu a teraz tu zablokovali všetko okolo fízly. Tak snáď sa tu nenavali dav ľudí a dnes ešte rozjebávať, lebo nejak budem musieť vyťahnuť ten samopal z kufra. Uvidíme. Ok, je to vidieť? Čo ich tam je? A ja bývam tam. Neviem, jak sa tam dostanem. To je všetko. Tak ja tam cítim. No. Jak sa dostanem domov? Tak sa dostanem domov. Posiel všetky het. Ale ja ich hojebem. Ja viem, jak sa to dá obísť, pretože ja tu bývam. Tak idem si kúpiť nejaké pivko na večer a uvidíme. Dobrodružstvo sa začína. Nech len prídu, ja mám peči. Máme v kufri samopal. Idem si kúpiť nejaké pivko a jebem na to. Tá ryba je dobrá, na ceny tu majú dobre zabité. 50 % viac než inde. Ale ja to jebem, pretože som pán. American Wheat Ale. Vole, vôbec neviem, čo si mám dať. Ale jeden kamarát vravel stále jednu vec. Ak sa nevieš rozhodnúť, tak je jedno, ako sa rozhodníš. Takže berem toto tu. Ale, aha. Kým som si kúpil pivko, tak fizľujú sa aj zdekovali stadia a idú inde. Znamená asi, že tí protestéri menili nejak trasu. Všetkých 50 aut policajných, čo tu bolo, preč. No ale aspoň nie je nuda. Hlavne, že peniaze pribúdajú na účet každý deň aj v týchto ťažkých časoch. A to je dôležité, čiže ja mám piči. Tak a týmto sa s vami budem lúčiť na dnes. Ak sa vám páči toto video a moje spravodajstvo nádherné, ako sa popustil, tak podporte všetko, čo robím. A vidíme sa ďalej. A hlavne dajte toto zdieľať, nech to vidia všetci. Nech všetci vidia, ako nádherne si tu žijeme. Tak.